Čo mám robiť? Je odštartované, máme tam aj nejaký ten pád, pravdepodobne to páni ale zvládnu. V tejto chvíli posielame vodu do vedenia približne v 10. sekunde. Počkáme si na rozdeľovač. Už je voda aj pri ňom. Uvidíme, ako budú zostreknuté terče. Mašinka nám tlačí, trápi sa. V tejto chvíli čas zastal, ale máme tam červenú vlajku. Ja si počkám na čo a pravdepodobne to bude prešlap na nástrekovej čiare. Jeden z prúdarov môže, že